si treba uvedomiť, že menšinové práva sú zároveň aj väčšinovými právami. Potrebujeme v spoločnosti reálne vytvárať nových a otvorenejších ľudí. Potrebujeme vytvárať nové názory. Potrebujeme vedieť, akým spôsobom sa vyrovnať s určitými informáciami. Potrebujeme hlavne, a to vidím v podstate ako najväčšiu ani nie chorobu, ale možno nedostatok slovenskej spoločnosti, nejakým veľmi objektívnym spôsobom preberať informácie, nielen nejako veľmi pasívne, a sme možno zvyknutí sa informovať veľmi povrchne o veciach, ktoré môžu byť pre určitých ľudí až životne dôležité. Podľa mňa skôr prečo by sa mal, lebo je to vec, ktorú reálne odporúčam pre samozrejme otvorenejších ľudí. Nie každý nejakým spôsobom zvládne dostatočne dobre prefiltrovať informácie. Je to hlavne open space, kde sa ľudia rozprávajú o tom, čo o tom vedia a čo o tom ešte nevedia. Je to open space, kde žiadna otázka naozaj nie je hlúpou, kde žiadna otázka by sa nemala nikoho dotknúť, aj keď sa reálne môže. Mňa najviac zaujalo na tomto kurze to, že reálne je to tu plné naozaj open-minded, alebo teda otvorených ľudí. Zrazu príde človek do skupiny ľudí, ktorá je iná a ktorá nie, že je rada, že je iná, ale v ktorej sa inakosť